Ahojte všetci, fanúšikovia histórie. Počúvajte pozorne, lebo toto musíte vedieť. Pripravil som si pre vás 5 super zaujímavostí o Československu. Československo vzniklo 28. októbra 1918, ale Slovensko sa pripojilo až o 2 dní neskôr. Kým sa správa o vzniku republiky dostala na Slovensko, už bol 30. október. Preto máme Martinskú deklaráciu ako oficiálny akt pripojenia Slovenska k novému štátu. Ďalej, v medzivojnovom období patrilo Československo medzi 10 najvyspelejších krajín sveta. Silná priemyselná základňa bývalého Rakúsko-Uhorska, hlavne české územie, zabezpečila krajine dobrú ekonomickú štartovaciu pozíciu. A teraz niečo sladké. Československo bolo domovom prvej kocky cukru. Áno, presne tak. Zapísali sa do histórie sladkostí už v 40. rokoch 19. storočia. Vedeli ste, že u nás bola jedna z najstarších univerzít v Európe? Karlova univerzita bola založená už v roku 1638. A nakoniec, v roku 1903 sa Československo pokojne rozdelilo na dve krajiny, Českú republiku a Slovensko. Hovorí sa tomu nežná revolúcia. Takto bolo 5 zaujímavostí o Československu. Ďakujem za pozornosť. Pre viac videí podpor tento kanál.